MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Petra Vlhová. Náskok pred Alice Robinsonovou 82 stotin sekundy. Potrebujeme od Petry dravú jazdu ako v prvom kole. Veľké vzrušenie pod chopkom a určite pre všetkých športových fanúšikov na celom Slovensku. Sledujme prvý medzičas. Petra vedie o 43 stotin sekundy. Robinsonová išla vynikajúce druhé kolo. Dve tretie miesta v tejto sezóne pre Petru Vlhovú. Potom aj séria menej presvedčivých výsledkov práve v obrovskom slalome. Dnes na ňu môže nechať zabudnúť. Vedie o 36 stotin sekundy. Stále na vedúcej pozícii Petra Vlhová. Teraz prídu najdôležitejšie okamihy druhého kola. Áno, zatiaľ jej jazda je plynulá. Není k nej čo povedať, čo dodať. Na tomto medzičase náskok 11 stotin sekundy. Stenčuje sa to. Robinsonová išla perfektne aj v spodnej časti trate. Novozelandianka podala brilantný výkon. Veľký súboj s Petrou Vlhovou. 2:16:82. Čas potrebný na vedúcu pozíciu. Yes! Petra ju má! O 16 stotin sekundy Petra Vlhová. Tretí najlepší čas druhého kola a priebežná líderská pozícia po veľkom súboji s Alice Robinsonovou. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.